Februárové Dubravské noviny sú opäť tu a ich distribúcia sa už začala. Prečítať si ich môžete už aj online. Dozviete sa z nich napríklad aj to, ktorá speváčka učí v Dubravskom centre voľného času a má rodičov mimozemšťanov. Ďalej o testovaní, ktoré bolo aj testom nervov. Prinášajú informácie o plánoch Dubravky na tento rok, ale aj o všetkom dôležitom v súvislosti so sčítaním obyvateľov. A ktoré sochy môžete stretnúť v uliciach Dubravky? Dubravské noviny nájdete aj pri miestnom úrade, v Dome kultúry, v knižných búdkach a v miestnej knižnici po jej otvorení. Príjemné a ničím nerušené čítanie.